Tak bojovým športom som sa dostal, keď som bol malý chlapec, mal som 6 rokov, ale bolo to také, že vlastne otec ma nútil do toho, lebo možno to bol jeho nejaký nesplnený sen. Chodil som na box u nás do Nových Zámkov, ale fakt som tomu nerozumel, nevedel som, prečo tam chodím a tak ďalej, lebo ma otec nútil. S otcom som tiež nemal veľmi dobrý vzťah, teraz už nie je medzi nami, tak nechcem o ňom hovoriť nič ako zlom. Ale počase som si všimol, že vlastne mi to chýba a sa mi to vlastne zapáčilo. Tak, ako som to nemal rád, tak som to aj začal mať rád. Urobil som v živote zo pár chýb. Bol som vo výkone trestu už ako 16-ročný. Dali mi 7 rokov, odsedel som 4, vyšiel som na slobodu, urobil som ďalšie problémy. Proste som, nechcem povedať, že bol schopný robiť hocičo pre peniaze, ale veľa som riskoval, dostal som sa do Brazílie. Bol som tam 3 mesiace, odtiaľ som sa dostal do Portugalska, tam som bol vo výkone trestu 3 roky, takže dokopy od tých 16 som vlastne 7 rokov skoro non-stop bol vo výkone trestu. Poznal som jedného frajera, ktorý mal ďalšieho kamoša, ktorý poznal ďalšieho kamoša a spýtali sa, či by som bol ochotný za, neviem, veľmi tam si už aká to bola suma, či 10 000 eur alebo 20 000, niečo risknúť, že pôjdem do Španielska na týždeň do Brazílie. Proste som sa oznámil s ľuďmi a išiel som do Španielska do Brazílie, tam som bol vo favele 3 mesiace, kokain tam stojí 80%, 3 eurá, takže si predstavte, aký je to biznis, keď sa to dostane do Európy, keď to ide od 50 eur hore. 3 kilá som vlastne preniesol a ja som tam mal ten kokain nabalený proste 2-litrový jeden shoulder šampónok. Jeden šampón prešiel vlastne cez ten regen, nezachytil ho a cez Portugalsko, ak som išiel cez regen, tak tam to píplo, chlapík to vyťahol. Teraz zobral ma do zelenej zóny, bolo to 90% kokain a už som ani nemusel nič v podstate povedať a išiel som si sadnúť. Boli tam Brazílčania, španielskí, cigáni, bieli, hoci čo proste, všetci boli akože, keď príde cudzinec, tak všetci sú najprv v šoku, nepozerajú sa, hneď začínajú hľadať anglické výrazy, ale najprv vedel som trošku anglicky, áno, ale tak to bolo na úrovni možno nejakého 6-ročného dieťaťa, ale postupne som sa naučil aj portugalsky ako tak, aj anglicky, tak sme sa dorozumeli. Nebonzoval som, nevytváral som problémy, nemal som žiadne rasové predsudky, nič v tom zmysle, takže som tam bol v kľude. Doma som asi 5 rokov, ale som na slobode a som šťastný, že žijem proste takýmto životom, lebo videl som dosť ľudí, ktorí v mladom veku išli do výkonu trestu a nezvládali to psychicky. Majú odsedené rok alebo pol roka, sú proste piči, berú drogy, hazardujú, hovoria, že majú psychiku v piči a neviem čo. Vážim si ich, rešpektujem ich, nechcem im zlorečiť, ale nemal som s nimi dobrý vzťah a tých dobrých vecí bolo málo. A teraz ako vidím, napríklad mám kolegov a vidím, aký oni majú vzťah s rodičmi, že to nie je vzťah otec-syn, ale skôr kamoša najlepší kamoš, tak som z toho hotový. Je mi to také čudné, je mi to, predstavím sa, hovorím to fakt, to aj takýto vzťah môžu mať otec so synom. Takto časom si to uvedomujem, že určite to malo vplyv na to, aký som teraz, ale možno keby sa mi tieto negatívne veci nestanú, tak možno by som bol obyčajná trúbka, alebo neviem, ako to mám povedať. Nikdy by som sa možno tomuto nedostal, neviem, čo by som robil, fakt, neviem, akým smerom by sa uberal môj život, alebo čo by som robil. Tento posledný mesiac aj mne začal Boh žehnať. Vieš, zápas, dcéra, dobrý život a tak ďalej. Tak pozri sa, keď sa dostaneš do prostredia v inom štáte, kde sú iní ľudia a nevieš ani rozprávať s nimi, nevieš s nimi srandovať, nevieš s nimi komunikovať, nevieš nikomu nič vlastne povedať a si zatvorený medzi 4 stenami 23 hodín denne, tak si premyslíš svoju životnú situáciu a čo máš robiť v živote. Bolo to ťažké, ale všetko sa dá prekonať. Aj tam som si zvykol, aplikoval som sa na to a bol som v pohode so všetkými. Kebyže mám tieto vedomosti, že teraz a posunieme čas, dajme tomu 10 rokov dozadu, tak určite to nestane. A som niekde inde. Som tu, ale som určite o level, alebo aj o 10 levelov vyššie.
chodím do roboty aj teraz, do normálnej 24-hodinovej smeny, popri tom mám ďalšiu robotu, aby som si vedel platiť tréningy, doplnky stravy, aby som vedel normálne fungovať ako na dôstojnej úrovni, ako každý človek. Včera sa mi narodila dcéra, takže som otcom, som za to veľmi rád. Práve nechcem, aby moja dcéra zažívala to, čo som ja zažívala a chcem byť dobrým otcom. Eu sou muito feliz. To je, že som šťastný. A aj som, je to vlastne pravda, takže nebudem aj bávať.